Čaute pri ďalšom videu. Nie je to ďalšie video, je to moje prvé video. Sorry, že som sa pomýlil. Ideme jak si vytvoriť svoj modpack. To viete všetci. Nájdete tam mody a... Sakra, kde mám camping pack? Čakajte. To je môj camping pack pad, na ňu nič není, čakaj, sakra, som si ho vymyslel úplne nechtiac. Tak, ideme to spustiť. CPU setiť. Všetko tak. Áno. Minecraft a mody. Tu sú ten camping pack mod. Čakajte. Pak je to môj mod. Som si ho vytvoril, to môj pad, nikto ešte nemá a čoskoro bude oným, jak sa to hovorí, ulož to, len ešte tam pridám nejaké mody a vy mi môžete napísať do komentáru, a aké mody tam môžu byť. Takže ja si robím, čakajte, dám odstrániť a ja si dáme vytvoriť odkaz. Ten odkaz s tými modami dáme do toho, čo sme teraz mali v modoch, takže tak. Zapneme Minecraft. Takže hneď budem tu, keď sa mi zapne. Takže som späť pri tým, jak si toto, počkajte, musím si dať Minecraft, sakra. Seka mi to, mám tu torčiť mod, preto je toľko torčiek, do camping mod, môžete vidieť všetko dokopy. Ale jak môžete vidieť z tých horečok, takže je tu aj ten Team Construct. A ja vám to ukážem, pozrite, tu je. A je tu aj mod, je tu také stromy, ktoré sú tu môžete, také limonády, sú tu hociaké nožík napríklad. Sú to Construct, Minecraft Commissariat, Motorsports mod, Super TNT mod, počkajte. Ukážem vám tamto explóziu, čo je, počkajte, uvidíte mapu. Vidíte tam? Počkajte. Vidíte tam? Toto čierne. Toto tu také blokovaté. To je ono. Takže pozrieme sa do časti, čo tu máme. To je Sword mod, to je Poop mod, to je Bibliocraft. Môžete vidieť aj s tým Swordom, počkajte. Tak. Obsidian Board Sword. Nice. Takže hodím ho sem a tak. No super, chcem ťa. Takže. Sakra, už poď. Zavri sa, ne, ja nechcem. No, neviem to piť. No, dobre. Dali sme toto vrátime späť a hodíme to späť. Je tu aj ten, čakajte, čo tu máme. Aha, Canberra. A to je Violet. Tá Violeta. Tak, Infinity Sword. A je tu Parachute mod. Čo je úplne najlepšie. Počkajte, mohol by som to ukázať fotík. Čo tu máme ešte? Také mody, ktoré ešte ste tu nevideli. Neviete, ale môžete mi poradiť, aké mody by sa tam ešte hodili. Ja som, že to je backpack mod. Prečo by to nebol? Toto by asi povedal všetko. Že by sme ešte urobili sériu z tých let's play a dám vám aj do popisku ten. Keď tam budú dostatočne ešte modov, veľa, aspoň takých 60, tak to je všetko, moje prvé video, som chcel povedať. A ešte, aha, počkajte.
Kemper predal nožik, to nechcem. Potom, keď predáva nožik, ten je zlý. Takže, tak. Takže. A ešte som chcel toto. Ten mod red. Jaké toto má... Toto má toto odlišnosť. Proti tomuto. Redstone tentečko navodí. Redstone navodí, to vieme určite všetci veľmi. Ale toto či navodí, tak to som už skúšal. Bohužiaľ to nenavodí. Bohužiaľ to iba urobí pekný výbuch. Sledujte. Dúfam, že má zapnutý na bandín, tam zase mikrofón. Sa asi zabije. Zase mi to zvyklo. Nie, prosím, neškodí mi to tu. Aspoň zachránil tú kašku a aspoň mi to zachránilo kašku. Nie, prosím, mám to zničené, sakra, nemám zapnúť Minecrafty zvuk. Ostalo mi tu. Všetko sa mi zničilo. Druhá ma mi zničila. To je tent, to je stan. Yes, počkajte ho tak, kde postavím. Kde ho postavím? Tak nikde ho nepostavím. To by bolo všetko. A ešte chcem vám ukázať toto tu. Už tiež dobre točím, rovnako. Pozrite, čo sa tu robilo. Za sračky. Pekné sračky to tu urobilo. A dúfam, že ešte si nemedáčo. A to si strihnem. Neviem, či som sa asi pomýlil, alebo neviem čo. Lebo neviem, prečo to je asi také malé. Neviem, prečo to neodpáliť, lebo je to malé. A ten gunugetky si tu som dával do toho tu. Tu mal to byť ten špeciál, toto vydropujem. Doriky. To len tak dropnem. Mám zapnutý mikrofón. Tak to dobré. Stel. On mi to nenapočnelo, to je na prdel. Tak. Taký. Dáme si to ešte raz to TNTčko. Tor. Čakajte. Použijeme si ju. Máme ešte času. Neregistrovaný bandita. Tam hodíme to tak. Takže to urobím takto. To rýchle. Nechcem byť trápny. Asi som trápny. A točka, neviem čo to robí. Počkajte, tam ešte hodím to témone. No, tak nič. Tak čaute. Ten bol moc dobre špeciálne, tak nič. Tak, rýchle. Tak. Čaute, neodpálili sme to. Ja som to odstral. Predtým som to chcel odpáliť. No. Potom modpack ešte nevydám, lebo ešte tam modpack ešte nevydám. Tam ešte není dosť týho. Je tam ešte dosť tých modov. Musí tam byť aspoň 60. 60 modov. Musí tam byť ešte 60 modov. Aspoň 60, alebo aspoň 59. Ja mám 30 dačo, a to už nebude ďaleko. Len také zaujímavé, nemusí to byť presne 50. Ani 60. Môže to byť len 40. Vy mi poradíte, aké najlepšie mody si tam mám dať. A dám to do písku na uložto, hej? No už musím končiť, takže čaute. Nekopírujem koľko, nie.